Takže poďme na to. Dnes si rozobereme niečo, čo znie fakt zaujímavo. OpenHuman.a. Prezentujú sa ako, v podstate ako App Store pre digitálnych ľudí. Čo si pod tým ale máme presne predstaviť? A hlavne, prečo by to malo byť pre nás dôležité? Poďme sa na to pozrieť zblízka. Každý z nás asi už hovoril so Siri alebo Alexou však. No, ale nezdá sa vám, že aj tie najpokročilejšie asistentky sú stále také nejaké, bez života? Chýba im jednoducho tá iskra, ten ľudský dotyk, ktorý by ich urobil skutočne presvedčivými. A pritom, paradoxne, problém vôbec nie je v inteligencii. Ten mozog, ten sme už v podstate vyriešili. Máme predsa veľké jazykové modele, ako napríklad ChatGPT. Tí už dnes dokážu viesť naozaj komplexné a zmysluplné debaty. No dobre, a čo hlas? Ani ten už nie je prekážkou. S technológiami, ako je napríklad tá od Eleven Labs, dokážeme vytvoriť hlasy, ktoré sú prakticky na nerozoznanie od tých ľudských. Takže tie staré robotické hlasy, na tie môžeme pokojne zabudnúť. Dobre, ideme ďalej. Tvár. Aj tu už máme vyriešenú. Dnešná fotorealistická grafika napríklad s technológiou MetaHuman je na neuveriteľnej úrovni. Dokáže vykresliť digitálne tváre s takými detailmi, že vidíme každú jednu vrásku, každý odlesk svetla v oku. Proste úžasné. Takže, zrekapitulujme si to. Máme mozog, máme hlas, máme tvár. Čo teda chýba? Čo je to posledné úzké hrdlo? Odpoveď je telo. Presne tak, telo. Chýba ten prirodzený, synchronizovaný pohyb, gestá, reč tela. A práve preto, že inteligencia nie je spojená s fyzickým prejavom, pôsobia títo digitálni ľudia tak plocho. Tak akoby bez duše. A presne tu, v tomto bode, vstupuje do hry OpenHuman.ai. Prichádzajú s riešením práve na tento problém. A používajú na to jednu veľmi silnú a myslím, že pre každého zrozumiteľnú analógiu. App Store pre digitálnych ľudí. Čo to teda je ten OpenHuman.ai? Oficiálne sa definujú ako prvé globálne trhovisko pre realistických digitálnych ľudí. Ale to najdôležitejšie, ten ich hlavný sľub je toto. Jeden asistent, ktorý je s vami, proste všade. A ako ten ekosystém funguje? V podstate je to veľmi jednoduché, stojí na 3 pilieroch. Na jednej strane sú tvorcovia, tí, ktorí týchto digitálnych ľudí vytvárajú a samozrejme predávajú. Potom je tu samotná platforma, ktorá dáva k dispozícii celú infraštruktúru a trhovisko. A nakoniec na tretej strane sú používatelia, ktorí si svojho asistenta kúpia a môžu s ním komunikovať na všetkých svojich zariadeniach. Samozrejme, pre tvorcov je absolútne kľúčový biznis model. A tu OpenHuman prichádza s veľmi férovým návrhom. Delenie príjmom 70/30. Čiže 70% ide priamo tvorcovi, 30% si necháva platforma. Toto je model, ktorý už dobre poznáme z iných úspešných platformiem a je to skvelá motivácia, aby tvorcovia produkovali naozaj kvalitný obsah. Dobre, znie to super, ale ako to celé vlastne funguje v praxi? Poďme sa teda pozrieť, tak povediac, pod kapotu. Sú tam 2 hlavné inovácie, bez ktorých by to jednoducho nešlo. Takže tá prvá inovácia je syntéza pohybu pomocou umelej inteligencie. Viete, doteraz sa používal tzv. Motion capture, to bolo ale strašne drahé a vôbec neškálovateľné. OpenHuman prichádza s niečím novým, systémom, ktorý generuje gestá v reálnom čase, a to priamo z textu, zvuku a dokonca aj z emócií. A presne toto rieši ten problém tela, o ktorom sme hovorili na začiatku. A aby bolo jasné, prečo je toto taká revolúcia, pozrite sa na toto číslo. Menej ako 50 milisekúnd. Toľko trvá vygenerovanie gesta. Táto extrémne nízka odozva, alebo latencia, je absolútne kľúčová. Vďaka nej interakcie pôsobia prirodzene a okamžite. Proste žiadne otravné oneskorenie. Teraz sa ale dostávame k tej druhej inovácii. A táto je úprimne asi ten najväčší game changer z celého konceptu. Je to synchronizácia kontextu, alebo úplne jednoducho povedané, jedna pamäť na všetkých zariadeniach. A čo to v praxi znamená? Znamená to, že za menej než 100 milisekúnd sa medzi všetkými zariadeniami zosynchronizuje úplne všetko. História konverzácie, preferencie, ktoré sa asistent o vás naučil, kontext podľa polohy, či ste doma alebo v práci, dokonca aj vaša aktivita, emočný stav a zoznam úloh. Váš asistent si tak pamätá každý detail, nech už s ním hovoríte na akomkoľvek zariadení.
Dobre, toto všetko je super teória, ale poďme si to ukázať na konkrétnom príklade, aby to nebolo len také abstraktné. Predstavme si jeden bežný deň s digitálnou spoločníčkou, ktorú nazveme, povedzme, Amy. Takže, náš deň z iMei sa začína. Je 7 ráno, stojíme pred inteligentným zrkadlom a iMei nám navrhne zdravé raňajky. O hodinu neskôr, o 8, sedíme v aute a iMei plynule pokračuje v konverzácii a pridá varovanie o doprave. O 9 sme už v práci a na monitore počítača nám zobrazí 3 najdôležitejšie úlohy dňa. Blíži sa obed a iMei na telefóne navrhne super reštauráciu na blízku. Večer o 6 sme v supermarkete, kde sa objaví na informačnom kiosku a pomáha nám s nákupným zoznamom. A nakoniec, o 8 večer, nás privíta doma na obrazovke smart televízora a odporúči nejaké filmy. A pointa celého tohto príbehu, všimnite si to, je to stále tá istá Emily. Jedna jediná neprerušovaná konverzácia, ktorá prebieha počas celého dňa na viac ako 7 rôznych zariadeniach. A presne toto je tá sila neustáleho, perzistentného kontextu. Dobre, tak si teraz dajme tento koncept do širšieho kontextu. Ako si vlastne Open Human stojí v porovnaní s tým, čo už na trhu existuje? Pozrime sa na konkurenciu. Táto tabuľka to ukazuje naozaj pekne. Keď sa pozrieme na platformy ako Character AI, tak áno, majú super umelú inteligenciu. MetaHuman zase exceluje v 3D v reálnom čase. Ale pointa je, že iba Open Human spája všetkých 5 kľúčových vecí dokopy. Máme tu trhovisko, máme 3D v reálnom čase, máme AI mozog, máme synchronizáciu kontextu napriek zariadeniami a máme monetizáciu pre tvorcov. Všetko v jednom balíku. No a týmto sa dostávame k tej naozaj veľkej dlhodobej vízii. Je tu jeden citát, ktorý to vystihuje asi najlepšie. O 10 rokov ľudia nebudú interagovať s aplikáciami, budú interagovať s bytosťami. Zastavme sa pri tom na chvíľu. Je to neskutočne odvážna predpoveď. V podstate to úplne mení náš pohľad na to, čo je to softvér. A to nás na záver necháva s jednou veľkou otázkou. Je toto naozaj začiatok konca pre ekonomiku aplikácií, tak ako ju poznáme? A sme svedkami zrodu úplne novej éry ekonomiky spoločníkov s umelou inteligenciou? To je otázka, na ktorou sa myslím oplatí naozaj hlboko zamyslieť.